Ukrajina odmietla Európu a otočila sa na Rusko. Európski lídri sú šokovaní. Do ulíc ukrajinských miest zvyšli 10 tisíce ľudí. Prezidenta Janukoviča žiadajú, aby s úniou podpísal tzv. Asociačnú dohodu a nasmeroval tá krajinu namiesto k Rusku do Európskej únie. Ako to dopadne? Ostane Ukrajina nárazníkom záujmov alebo sa pridá k jednej či druhej strane? No a o tom sa pobavíme s exministrom zahraničných vecí a externým poradcom ministra našich zahraničných vecí Lajčaka Pavlom Demešom. Pán Demeš, dobrý deň, vítajte u nás. Deň. Tak snad na úvod taký váš stručný komentár k celej tej situácii, lebo teda európski politici vrátane nášho ministra zahraničných vecí sú šokovaní z toho, že po tých dlhodobých prípravách Ukrajina sa rozhodla, že nepodpíše s Európskou úniou tú asociačnú dohodu. Áno, zajtra a pozajtra sa koná v hlavnom meste Litvy Vilniuse summit lídrov Európskej únie a krajín východného partnerstva, čo je šestica krajín: Bielorusko, Ukrajina, Moldavsko a tri Kaukaské republiky, Gruzínsko, Arménsko a Azerbajdžan. A očakávalo sa, že na tomto samite dojde k historickému kroku, že sa podpíše asociačná dohoda Európska únia, Ukrajina, príslušne ďalšie dôležité dohovory s tými ostatnými krajinami. No a tým, že Ukrajina so svojimi takmer 45 miliónmi krajín je regionálnou veľmocou a veľmi dôležitou krajinou na rozhraní Európska únia a Rusko, tak sa očakávalo, že tento podpis bude víťazstvom takého diplomatického úsilia Európskej únie, ale aj víťazstvom pre Ukrajinu a jej strategické začlenenie v budúcnosť. No a minulý štvrtok došlo k definitívnemu oznámeniu, že k tomuto nedôjde, čo je rozhodnutie prezidenta Janukoviča a jeho administratívy, čo pochopiteľne spôsobilo veľké roztrpčenie, prekvapenie, pretože takmer všetko bolo pripravené na tento podpis. Áno, ja by som len dodal, že vy ste vo Vilniuse aj boli tento mesiac viackrát, pretože pred samotným samitom sa konali konferencie, kde sa na túto tému strašne veľa diskutovalo. Navyše osobne poznáte aj týchto politikov, či je to prezident Janukovič alebo zas politici na európskej strane tohto dnes už to môžeme povedať sporu trošku medzi týmito krajinami, ale snáď by bolo dobre našim poslucháčom vysvetliť veľmi, veľmi jednoducho, čo vlastne tá asociačná zmluva je. Je to akýsi predstupienok budúceho vstupu do únie krajiny, ak ju podpíše? Áno, podobne ako však si pamätáme aj u nás, koľko bolo zápasu o podpis asociačnej dohody, ktorú sme si mysleli, že tá nám otvára vstup do Európskej únie a nielen, že otvára. Ono, asociačná dohoda je o tom, že Európska únia s príslušnou krajinou začína sériu veľmi konkrétnych rokovaní o veľmi praktických veciach, ktoré sa dotýkajú ekonomiky, sociálnych záležitostí, mobility a podobne. Čiže Ukrajina bola na križovatke, kedy sa mohla rozhodnúť, že či začne oveľa intenzívnejšie rokovanie s krajinami Európskej únie, teda únie, do ktorej patrí aj Slovensko, sused Ukrajiny, Poľsko, Maďarsko, alebo začne taký ten geopolitický, dlhodobý strategický ťah smerom na východ, k Rusku. Takže musíme otvorene povedať, že v týchto ostatných týždňoch bolo množstvo takých diplomatických naťahovačiek medzi Ukrajinou a Ruskom, Ukrajinou a Európskou úniou. A na tých spomínaných stretnutiach, ktoré som absolvoval expertných vo Vilniuse, kde sa zúčastnili analytici, odborníci, diplomati z krajín Európskej únie, ale aj z príslušných krajín tejto šestice, zvané Východné partnerstvo. Mnohí ľudia sa domnievali ešte pred dvoma týždňami, keď sme tak sedeli v rámci obeda, večere, keď sme tak akože stávky robili, že či dojde k tomu podpisu. Ešte pred dvoma týždňami väčšina ľudí by bola stavila na to, že k tomu podpisu dojde. Ja som bol skeptickejší, dlhšiu dobu netajil som sa tým. Mne sa zdalo, že pre Rusko je Ukrajina z hľadiska jeho geopolitických záujmov, z hľadiska psychológie Ruska, vzťahu k Ukrajine, tak kľúčová krajina, že som veril, že napokon k tomuto podpisu nedôjde, ale... Nakoniec ste mali pravdu vy a nie vaši kolegovia, tak to vyzerá. A teraz je teda tá základná otázka aj s tým, že aký je vlastne človek Viktor Janukovič a prečo teda on to nepodpísal, inak je to také zvláštne, že osud vlastne 45 miliónov ľudí stojí na podpise jedného človeka, aj keď samozrejme má svoje poradné orgány a má to nejaký systém celé, ale môže sa to niekomu zdať také trošku zvláštne, ale prosím,
Prečo si myslíte, že on to nepodpísal? Čo mu vlastne sľubovala Európska únia? Čím ho naopak ťahalo Rusko? Lebo je teda to evidentne vplyv, evidentne je to teda boj o geopolitický vplyv v tomto regióne, ktorý je teda mimoriadne dôležitý, keďže je medzi úniou a Ruskom. Áno. Zhodou okolností teraz v týchto dňoch, týždňoch si Ukrajina pripomína 9. výročie oranžovej revolúcie. Tiež treba povedať, že ste tam vtedy boli a zažili. Ja som bol medzinárodným pozorovateľom vtedy v rámci OBSE na Ukrajine a mal som možnosť zažívať Ukrajinu, kedy na pódiu stál Viktor Juščenko a Julia Timošenková, 100 000 ľudí v zásade v zápase s Viktorom Janukovičom. Áno. Viktor Janukovič vtedy prehral a do čela sa dostáva Viktor Juščenko, ktorý je toho času poslancom, Julia Timošenková, ktorá je toho času vo väzení. No a Viktor Janukovič stojí na čele krajiny a mal veľkú šancu spolu s celým svojim establishmentom vládnym, spolu s elitami, urobiť ten krok, ktorý by otvoril pre Ukrajinu šancu vyvíjať sa proevropským spôsobom, s Európskou úniou vstúpiť do intenzívnejšej ekonomickej spolupráce. Prečo to teda nespravil? Mne sa zdá, že ten tlak Ruska a možné a zo strany Ruska zároveň aj hrozby ekonomických sankcií a iných sankcií bol tak veľký, že keď si to položil na misky váh, tak asi mu z toho vyšlo, že jednoducho napriek tomu, že obyvateľstvo bolo už takmer emotívne pripravené, že v tomto predvianočnom čase dôjde k tomu podpisu, že sa takto na poslednú chvíľu rozhodol. A vyjednávačmi Európskej únie bol Alexander Kvaštevský a Pat Cox, dvaja veľmi skúsení ľudia, ktorí takisto celý čas a znalci dobrí Ukrajiny, ktorí celý čas indikovali, že k tomuto podpisu jednoducho dôjde. Viktor Janukovič nedávno uskutočnil krátku, veľmi rýchlu návštevu do Moskvy. Mal rozhovor s Vladimírom Putinom a pravdepodobne aj pod vplyvom tohoto rozhovoru, ale veľkého množstva iných tlakov vyjednávaní s Ruskom sa rozhodol pre tento krok. To vyhnalo samozrejme 100 000 od oranžovej revolúcie. Nikdy taký veľký počet na námestí v Kieve na známom Majdane nebol. Dneska sa to volá už Euromajdan, pretože Ukrajinci tam protestujú s európskymi a ukrajinskými vlajkami a obvinujú Viktora Janukoviča z toho, že krajinu presmerováva iným smerom, ako si mysleli, že pôjde. Evidentne teda ide o obchod. Asi sa nikdy nedozvieme, či aj o niečo iné medzi týmito politikmi navzájom z očí v oči, ale zasa paradox je ten, že častokrát je v hre aj plyn, keďže cez Rusko ide tranzit plynu a ide aj na Slovensko. Nakoniec sme to zažili, keď bola plynová kríza ešte počas prvej vlády Roberta Fica. No a paradoxné je, že práve v tom čase, keď teda Putin ťahá Ukrajinu k sebe, tak zároveň spúšťa výstavbu plynovodu, ktorý obchádza Ukrajinu a Ukrajincom zdá sa, ako by to neprekážalo. Čiže tie paradoxy tam sú a stále to núti ľudí rozmýšľať, že čo teda viac im dajú Rusi, ako im môže ponúknuť Európska únia. No, musíme povedať, že Rusko má oveľa viac pák na to, aby ovplyvňovala vývoj nielen na Ukrajine, ale aj v celej tej šestici krajín východného partnerstva, o ktorej zajtra a pozajtra budú lídri Európskej únie rokovať. Rusko má výhody geopolitické, ale aj ľudské. Tam do Ruska chodia pracovať milióny ľudí z týchto krajín. Rusko má nielen ekonomické, ale aj vojenské, energetické páky na to, aby tieto krajiny ovplyvňovalo. A napokon politika Ruska dneska je oveľa taká sebavedomejšia a taká, nazvíme to aj agresívnejšia, nielen voči týmto krajinám, ale Rusko sa presadzuje veľmi intenzívne aj na Balkáne. Som bol pred 2 týždňami v Belehrade, viacerí ľudia hovoria, že Rusi potom, ako objavili Čiernu horu, dnes kupujú pôdu napríklad aj vo Vojvodine a majú veľké záujmy na Balkáne. Takže je treba vnímať, že Rusko, ktoré sa vymanilo z takých tých svojich vážnych vnútorných problémov, takých tých akútnych, teraz oveľa vo väčšej miere venuje pozornosť takzvanému blízkemu susedstvu a sféram alebo krajinám,
kde chce rozšíriť sféry svojho vplyvu. Áno, tak tie zámery Vladimíra Putina, obrovské megalomanské o nejakej jeho únii a jeho voľnom, povedzme, pohybe tovarov, služeba týchto vecí sú dávno známe. Treba tiež pripomenúť, že už teda očia súboja s Juščenkom, Viktor Janukovič vždy bol zástupcom tých severných regiónov, ktoré boli vždy proruské a vždy teda bojovali s týmito, povedzme, proeurópskymi skupinami, ktoré teda ale nakoniec sa ukázalo, že sú v menšine. Ale posledná otázka, pán Demeš, povedzte, že čo vlastne z toho chceme mať my, myslím tým ako Slovensko, lebo teda tiež je to taký rozpor. Dobré vzťahy s Ruskom chceme mať, to je jasné, ale zase v rámci Európskej únie chceme istou líniou, čiže aj minister Lajčák bol z toho teda prekvapený a chcel, aby Ukrajina podpísala tú asociačnú dohodu. Čiže aké výhody vlastne z toho môže mať Slovensko, ak by únia bola viac bližšie k únii, a teda Ukrajina bola bližšie k únii ako k Rusku? Áno, takže myslím si, že ten integračný ťah a alternatívna únia, o ktorú sa snaží Vladimír Putin, je samozrejme, tam sú diktované alebo používané úplne iné pravidlá ako Európska únia, ktorá to tak ako naznačí, diplomaticky vyjednáva, umožní príslušnej krajine sa rozhodovať. Rusko má inú politickú kultúru a iný štýl zahraničnej politiky a jednoducho v tejto hre bolo úspešnejšie. Ale pre Slovenskú republiku, pre ktorú je Ukrajina najväčším susedom a veľmi významným, nielen skrz to, že tam ide plyn, ale je to obrovská krajina, s ktorou máme množstvo vzťahov, bude potrebné, aby sme sa akoby vyspali z tejto sprchy, ktorú nepodpísanie dohody spôsobuje pre celú Európsku úniu, a hľadali v rámci možností, ako budeme s Ukrajinou spolupracovať, ako budeme rozvíjať vzťahy, aby sme Ukrajine pomohli v tom, že nech má efektívnejšiu, predvídateľnejšiu vládu, nech Ukrajinci majú čo najväčšiu mobilitu a nech máme čo najväčší priestor pre to, aby sme s touto krajinou spolupracovali. Čiže skúša to aj bilaterálne uvoľňovať. Aj bilaterálne a aj v rámci Vyšegrádskej štvorky. A Vyšegrádska štvorka má veľký záujem, pretože až na Českú republiku 3 z vyšegrádskych krajín sú susedia s Ukrajinou, takže aj tento rozmer Vyšegrádska štvorka a Ukrajina podľa mňa po Vilniu sa bude musieť si sadnúť a popremýšľať ako s Ukrajinou ďalej, aby sme nelámali palicu a nezúfali nad tým, že k podpisu, pre ktorý sa elity ukrajinské rozhodli, nedošlo. Život ide ďalej a musíme rozvíjať tie vzťahy, pretože je to obojstranne, alebo obojstranne myslím Európska únia, Vyšegrádska štvorka, Ukrajina. Samozrejme, samozrejme. Dôležité. Ale vyslovene len jedným slovom odpoveď, ak môžem poprosiť, ale teda nie je to úplne, povedzme, nemožné, že by teda Ukrajina ešte možno nenaskočila na ten vlak, nepodpísala tú dohodu a nepriblížila sa skôr k únii ako k Rusku. Ešte je stále nejaká možnosť, hej? Myslím si, že k podpisu tejto asociačnej dohody v krátkej dobe nedôjde, k tomu už ani Vitali Kličko, majster sveta v boxe asi neprispejem. No, tak uvidíme, ako to dopadne. Samozrejme, že to budeme celé sledovať. Zahranično-politický odborník a externý poradca ministra zahraničných vecí Pavol Demeš. Veľmi pekne ďakujem, že ste u nás boli. Ďakujem pekne. Dovidenia.